Generálna prokuratúra dnes zrušila uznesenie o vznesení obvinenia prokurátora Vasila Špírka. Ten bol obvinený zo zneužívania právomocí verejného činiteľa. Oznámil to šéf generálnej prokuratúry Jaromír Čižnár na tlačovej besede, ktorú si môžete teraz pozrieť. Začneme prvou kauzou, ktorá traumatizuje spoločnosť už dlho. Genéza tejto kauzy. Bolo podané trestné oznámenie jedného pána prostredníctvom advokáta na prokurátora úradu špeciálnej prokuratúry. Toto trestné oznámenie bolo na základe rozhodnutia námestníka generálneho prokurátora pána doktora Šufľarského odstúpené krajskej prokuratúry Banská Bystrica z dvoch dôvodov. Jednak vec nepatrí na USP a jednak pán prokurátor Špírko, meno hovoriť už môžeme, lebo viem všetci, pracoval na OP Pezinok, kde by tá vec patrila. Po vyhodnotení materiálov, ktoré boli v tom spise, prokurátor krajskej prokuratúry odstúpil vec Národnej kriminálnej agentúre, ktorá začala trestné stíhanie a zároveň zniesla obvinenie pánu prokurátorovi Špírkovi pre trestný čin zneužívania právomocí verejného činiteľa. Nastala obrovská hystéria, nastalo klamanie, nastali kadejaké dedukcie, ktoré vôbec nie sú pravdou, že to bolo len preto, aby sa pán Špírko odstavil z kauz, ktoré robí v súvislosti s pánom Kaliňákom. To sú dedukcie niektorých z vás, bohužiaľ nie sú pravdivé, pretože pán Špírko sa mal tohto konania dopustiť úplne inej kauze. To bolo kauze jedného človeka, ktorý je stíhaný za daňové úniky, respektíve za DPH-čky. Potom, ako bolo vznesené obvinenie pánu Špírkovi, hovorím, nastala hystéria, vyjadroval sa tomu každý, bez toho videl spis. Každý hodnotil dôvodnosť toho uznesenia, o zákonnosť. Mňa mrzelo jedno, ja nikomu neberiem právo, aby sa vyjadroval k tej veci, ale minimálne by bolo profesionálne, keby niekto počkal, pokiaľ sa rozhodne o sťažnosti. Aby bolo jasné, prečo rozhodovala sťažnosti generálna prokurátora, a pretože prokurátori krajskej prokuratúry Banskej Bystrici sa v podstate vylúčili, že nemôžu rozhodovať, pretože na znesenie obvinenia dali súhlas. Preto vec skončila na generálnej prokuratúre. Na zdravie. Dnešného dňa bolo rozhodnuté, toto rozhodnutie bolo doručené pánu Špírkovi, tým, že uznesenie v časti vznesenia obvinenia bolo zrušené. Bolo zrušené z dvoch dôvodov. Bolo zrušené kvôli tomu, že arbitrárne. Dúfam, že viete všetci, čo to je. Neviete. Arbitrárne znamená, že nebolo dostatočne odôvodnené a tým pádom preskúmateľné, pretože tam boli uvedené iba citácie ustanovení, podľa ktorých sa má riadiť, ale moc toho nevyplývalo, ktoré z nich a ako ich mal porušiť. To bol jeden dôvod. Tieto uznesenia, už niekoľkokrát takéto uznesenia ústavný súd zrušil ako nepreskúmateľné. Druhý dôvod bol, že tam bolo to uznesenie vydané predčasne, čo znamená, že malo sa tam ešte mali sa doplňať nejaké skutkové okolnosti, ktoré by v podstate potvrdili to, čo je tomu uznesenie uvedené. Nastala hystéria na dvoch stranách. Jednak ma pán poslanec Beblavý okamžite vyzýval, aby som sa dostavil na výbor a zdôvodnil tento postup, čo ako neviem, kde bere to právo, aby som chodil živé veci niekde zdôvodňovať, to je za prvé, nesperal som to. Na druhej strane boli úvahy, bolo pripravené rozhodnutie, aby som pozastavil výkon pánu Špírkovi, výkon funkcie prokurátora, čo som odmietol, pretože pokiaľ ten spis nebude preskúmaný v rámci konania o sťažnosti, tak nevidím dôvod, aby sa pozastavil výkon funkcie prokurátora. To bolo, keď to ide o prokurátora špeciálnej prokuratúry. Znamená, že ani toto som nespravil a počkal som až do rozhodnutia o sťažnosti, ktoré bolo dnes doručené pánu Špírkovi s tým, opakujem, že bolo v časti, ktoré bolo dnes obvinenie, bolo zrušené. Tie dôvody vám môže podrobnejšie, ja som vám ich povedal, ale podrobnejšie, keď chce pán námestník Šufľarský.
Môžem teraz? Nie, daj to. Arbitrárnosť, už vám pán generálny vysvetlil to rozhodnutie, okrem opisu skutkového deja a citácie zákonných ustanovení neobsahovalo žiadnu právnu úvahu vyšetrovateľa, na základe ktorej dospel k záveru, že skutok sa stal, mal by vykazovať znaky trestného činu a úvahy, na základe ktorých dospel k záveru, že dôvodne podozrivým zo spáchania tohto skutku je prokurátor úradu špeciálnej prokuratúry generálnej prokuratúry dr. Vasil Špírko. Z týchto dôvodov bolo rozhodnutie zrušené ako nepreskúmateľné arbitrárne. Navyše, prokurátorka trestného odboru generálnej prokuratúry po preskúmaní vyšetrovacieho spisu a dozorového spisu prokurátora zistila, že aj existujú medzery v skutkových zisteniach, teda nedostatočne zistený skutkový stav, ktorý by odôvodňoval záver, že prokurátor úradu špeciálnej prokuratúry je dôvodne podozrivý z trestného činu. Vydal sa pokyn prokurátorovi Krajskej prokuratúry v Banskej Bystrici doplniť dokazovanie, keďže trestné stíhanie vo veci trestného činu naďalej prebieha. To podozrenie z protiprávneho konania v postupe prokurátora úradu špeciálnej prokuratúry generálnej prokuratúry Slovenskej republiky naďalej trvá. Bude predmetom ďalšieho dokazovania, aby sa vykonali úkony v prospech a neprospech podozrivej osoby a samozrejme orgány činné v trestnom konaní rozhodnú zákonným spôsobom. Zákonný spôsob môže byť jediný alebo dva, že buď sa to trestné stíhanie potom zastaví, čo teda teraz vôbec dopredu nedeklarujem, lebo zatiaľ to tak nevyzerá. Nevylučujem, že bude tam znovu obvinenie, pokiaľ sa doplnia tie skutkové okolnosti, ktoré tam chýbajú a ktoré sú rozhodné preto, aby sa to posúdilo, či to je trestný čin, alebo to potom máme skončiť v disciplinárnom konaní. Hej, takže len na vysvetlenie, to, že bolo zrušené obvinenie, teraz ako pre výkon funkcie pána Špírka už nemá teda žiadny význam. Pán Špírko môže ďalej svoju funkciu vykonávať tak, ako ho mohol vykonať doteraz, pretože ja som to rozhodnutie o pozastavení výkonu funkcie nevydal. Už len na doplnenie je potrebné uviesť, že spisový materiál pre účely konania o sťažnosti obvineného bol doručený generálnej prokuratúre 4. augusta. Bolo rozhodnuté 16. teda adekvátny čas bol venovaný tomu, aby sa vec dôsledne preskúmala a myslím si a vyslovujem právny názor, že rozhodnutie prokurátorky generálnej prokuratúry je akceptovateľné. V tomto okamihu určite. A ešte k tomu niektoré médiá sa vyjadrili k tomu, že Čižnár odkázal Šámkovej, bol ticho. No to vôbec nie je pravda. Ja nikomu nebránim, aby si svoj odborný názor vyjadril. Doktor Šámko dokonca vyrastal aj pod môjim velením, kedysi na Krajskej prokuratúre. Je to podľa mňa veľmi erudovaný sudca, je to odborník. Len mne tam vadila jedna vec, že prečo bolo treba sa vyjadrovať v čase, pokiaľ nebolo rozhodnutie o sťažnosti. Lebo viete, to potom sa dá veľmi ľahko vnímať ako akýsi pokus nabehnúť na tú štvavú vlnu proti nám, že my sme ho vlastne obvinili preto, lebo sme ho chceli zbaviť chaos, čo je nezmysel. A keď bol počkal do rozhodnutia, tak potom môže komentovať jedno alebo druhé, pretože to uznesenie bolo právoplatné, vtedy nebolo ani právoplatné. Takže ja neviem, či si niekto uvedomuje, že toto môže mať dva krajné dôsledky a veľmi zlé. Buď prokurátor, ktorý to bude robiť a nemá dostatočnú odvahu, tak podľahne tým tlakom, aby tú sťažnosť by vyhovel aj v prípade, že by nemal vyhovieť. Alebo prokurátor, ktorý sa cíti silný, tak sa ukladá, že nepodľahne tlakom a zamietne ho aj vtedy, keby to mal zrušiť. Tak toto nech si páni, ktorí stále vykrikujú, uvedomia, že toto nikomu tým nepomáhajú. Pretože ja si myslím, že prokurátori väčšinou majú svoj názor, ale sú to aj takí, ktorí si mýlia prokuratúru s politikou, ale potom takí nech si vyzlečú talára niekde do politiky. Takže len preto to hovorím. Ja som neodkázal pánu Šámkovi, aby bol ticho.
Ja som len povedal, teda, že to bolo absolútne nevhodné. A potom stojí otázka, prečo sa do takéhoto spravodlivého boja na ochranu tým, ktorým sa úvodzovka ubližuje, nepúšťajú páni sudcovia vtedy, keď sú na svete nezákonné rozsudky, keď človek, ktorý je sexuálny násilník, chodí po slobode na základe nezákonného rozsudku, bol prepustený. Prečo sa neozvú, keď súdy zakazujú vykonávať daňovú kontrolu, čo mi tiež divné, aj také veci sú. Prečo vtedy povedia svoj odborný názor? A prečo napríklad doteraz niekto, ani pán Šamko, ale ani páni sudcovia, ktorí teda sa pridali stranu, aspoň nevedel svoj názor v tom, že sa tu strašne hnusným spôsobom jedná, alebo sa reaguje, alebo sa označuje pani predsednička Najvyššieho súdu. Ja nehovorím, že niekto nemá právo na svoj názor. Má. Ale ten sa dá povedať slušným spôsobom. A nie tým, ako niekto označuje, že patrí na psychiatriu a podobné veci. Takže tam mi to chýba tiež tá spravodlivosť a to vystúpenie, teda, že toto sa nerobí. Nie, to sa ako nerobí preto, lebo by sa asi očakala reakcia, ktorá mne bola príjemná. My sme reagovali slušne. Všetko z mojej strany tejto veci. Dobre, ďakujem pekne. Prvá otázka, televízia Teatry, Peťo Hlávek. Dobrý deň, pozdravujem. Ja by som mal otázku trošku k inej téme. Ako reagujete na schválený návrh dnešný Ministerstva spravodlivosti, ktoré chce, aby trestné činy súvisiace s extrémizmom ponovom riešil špecializovaný trestný súd a úrad špeciálnej prokuratúry? Chcete pravdu? No ja proti tomu nič nemám, len najprv si niekto musí vôbec spočítať kvantum, koľko tých trestných činov je. Hej. Potom nápad špeciálnej prokuratúry a vôbec si to špeciálna prokuratúra, nemyslím odborne, ale nápadovo bude zvládať. Hej. Pretože keď majú tie najťažšie kauzy, tak ja neviem, či ešte keď tomuto niečo pridá, či to budú zvládať, tak to potom, ak to takto prejde, tak to bude minimálne potrebné navyšovať stavy na špeciálnej prokuratúre. To je za prvé. A za druhé, my máme na krajských prokurátorách, okresných prokurátorách veľmi šikovných ľudí, ktorí by tieto trestné činy absolútne zvládali. Takže ako ja nemáme dôvod byť proti tomu, ja len hovorím, že teda nepochopím niektoré veci a nám to vlastne ubudne roboty, hej. Takže ako ja by som nemala vyskakovať, len hovorím, nevidím dôvod, aby to šlo na špeciálnu prokuratúru, ale keď to pôjde, mne to absolútne nevadí. Len ja neviem, či presúvanie, kto to bude robiť, ktorá súčasť prokuratúry, či pomôže tomu, aby sa to zlepšilo, to, čo sa tu deje, lebo my sa tvárime, že týchto trestných činov máme málo, že to klesá. To nie je pravda, to hovorím 100-krát. Pretože prvé, čo je, keď na čo stane, tak sa snažíme dokazovať. Nie je to, že to má takýto podtón extrémistický, rasový a podobne, ale že to nemá ten podtón, aby teda sa to riešilo úplne bežným spôsobom. A potom sa tu, ja neviem, či chválime, a potom si myslíme, že máme týchto trestných činov málo. Ja s tým nesúhlasím. Takže tá moja otázka vyriešiť toho, že najprv nech sa to kvalifikuje tak, ako to má, a potom toto bude robiť, to mňa už netrápi. Ďakujem, Monika Todová. Pán generálny prokurátor, ja mám viac otázok k téme. Najprv na úvod k tým sudcom. Tí sudcovia vznikli, to združenie, ako kritika pánovi Harabinovi, čiže oni ho kritizujú roky a kritizovali aj toto jeho vyjadrenie voči pani Švecovej, tak to len ste možno nezaregistrovali. Chcem sa spýtať, čo to máte za prokurátorov v Banskej Bystrici, keď odsúhlasia vznesenie obvinenia prokurátorovi úradu špeciálneho prokurátora, kde uznesenie je arbitrárne, nie je dostatočne odôvodniteľné, nie je z neho zrejme preskúmať skutok, čiže zaujíma ma, ako budete voči nemu postupovať, voči tým prokurátorom v Bystrici. Za právny názor, ak teda ste si nepodprehli, sa nedá stíhať nikto aj disciplinárne. Ich právny názor bolo, že to je v poriadku. Náš, že to nie je v poriadku. Vy hovoríte, že hystéria.
No bola to hysteria, pretože... V prípade ja len položím otázku. V prípade súdov, akože to, že súd je nezávislý, nemá tak len byť, ale sa to tak má aj javiť. Áno. Čo si máme mysleť o vyšetrovaní, keď NAKA obviní prokurátora, ktorý vyšetruje Kaliňáka a NAKA je podriadená Kaliňákovi? Akože ako sa nám to má javiť nezávisle? To nám viete nejako vysvetliť? Ja vám hovorím, že to bolo úplne kauze, čo sa mal pán Špirko dopustiť. Ale už mu zobrali ten Kaliňákov spis na kontrolu. Nikto nezobral. Je na kontrole, ten spis povedala špeciálna prokuratúra. No to je rozdiel, že kontroluje spisy, ako postupuje a že mu ich zobral. Keby mu ich zobral, musí dostať iný prokurátor, musí to byť vyznačené v registri a to sa doposiaľ nestalo, takže nikto mu ich nezobral. Čiže to je v poriadku? Čo je v poriadku? Že mu zobrali ten spis na kontrolu a že ho obviňujú Kaliňákovi podriadení. Špeciálny prokurátor si môže zobrať, to tie mne, každýkoľvek spis ako šéf úradu na kontrolu. Aj keď teda ja by som to robil možno inak, že by som do každého toho spisu, keď mám dôvod, napísal záznam podľa 55-ky, že som ten spis preskúmal a z akého dôvodu. Ja by som sa ho spýtala, ale neviete, prečo tu nie je? Áno, to bude. Lebo som sa ho chcela spýtať... No to nie je preto v tejto kauze, pretože prichádza do úvahy vypočúvať ako svedok, tak to nebude v tejto kauze teraz sa vyjadrovať, dobre? No lebo tu ste vzniesli obvinenie proste za chvíľu pánovi prokurátorovi v kauze Baštrnák. Si milíte pojmy a dojmy, my sme neznesli. Vaši podriadení. No nie moji podriadení. Dali súhlas. Krajská prokuratúra v Banskej Bystrici. V prípade Baštrnák sa tu už niekoľko mesiacov píše o dosť vážnych daňových podozreniach. Pán si chodí po slobode, hovorí, že má úbohý život a stavia si za podozrivých okolností ďalšie nehnuteľnosti. Ako chcete, aby sa zvýšila dôveryhodnosť verejnosti aj vo vašu inštitúciu, keď toto sa deje? V prípade Baštrnák sa vyjadri pán špeciálny prokurátor, keď príde, to je za prvé, a za druhé, buďte taká dobrá a prípad Baštrnák nespájate s generálnou prokurátorou, pretože generálna prokurátora, ak vám ušlo, keď boli mediálne tie informácie, že tam niečo nie je v poriadku, si vyžiadala spis, hej, hoci nemusela, tak si vyžiadala ten spis, spravila sa previerka a boli tam konštatované pochybenia, minimálne, že to bolo absolútne predčasné. Takže nie, kauzu Baštrnák, láskavo, nenášťa náhľad, my sme spravili všetko, čo sme spraviť mali a teraz čakáme a pán špeciálny prokurátor vám bude dokumentovať, pokiaľ ja viem, koľko úkonov tam bolo spravených. A za to, že tie úkony, lebo bohužiaľ zaujímavé to, že sa začalo trestné stíhanie za rovnakého stavu, ako ktorý odmetlo. Ja nekomentujem. Tak, to ja nekomentujem, dobre. Za to istého stavu sa začalo trestné stíhanie ako vtedy, keď sa odmetlo. To nechci niekto vysvetliť niekto iný. Ja som tú kauzu videl prvýkrát, keď sa objavili, tuším, to boli vaše informácie, hej. Prvýkrát sme ho stiahli. To nechci niekto vysvetliť, čo sa zmenilo. Podľa mňa vtedy nič. Ale obviňovať generálneho prokurátora z toho, že my sme tam niečo robili, na to zabudnite. My sme tú kauzu znovu otvorili. Ale na základe toho, čo ste vy publikovali, dobre? Ja vás neobviňujem, ja sa pýtam, prečo tam nie je vznesené žiadne obvinenie, keď tu bolo vznesené za 5 minút. Nebolo za 5 minút, to bolo 20 dní, takže sa ukludite. No a tu už prešlo minimálne 100 dní od zverejnenia toho prípadu. Pardon. To sa spýtate pána, za chvíľu príde pán špeciálny prokurátor. Viete, keď sa zraďoval USP, tak to bolo preto, že aby nikto nemal nad nimi kontrolu. To je ako celok uzavretý, tam v podstate iba ja môžem, iba špeciálnom prokurátorovi niečo dať, ale prokurátorovi, špeciálnom prokurátori nič. Tak je zákon. A keď ten zákon niekto robil, asi nepočítal s tým, že takýto problém môže nastať. Nie, keď sa napríklad niečo nepáči, tak ja ani ten spis nemôžem ani zobrať. Prečo? To je dobrý zákon podľa vás? Tak to bolo nastavené. Jedna vec, vy ste tu menovali možnosti, že čo bude s pánom Špírkom, že buď to stíhanie vo veci bude zastavené, alebo bude znovu vznesené obvinenie, alebo to skončí na disciplinárke. No. Čo ste hovorili, ako keby, že minimálne na tej disciplinárke to skončí. Vy teda chcete povedať, že on pochybil, lebo z toho uznesenia, ktoré sme si prečo tu hovoríte niečo, čo som nepovedal? Ja som povedal, že môže to byť aj zastavené. Tak som nepovedal, že minimálne skončí na disciplinárke. Čiže zle som to pochopila. Áno, veľmi zle. Lebo z toho uznesenia o vznesení obvinenia vyplýva, že tu máme prokurátora, ktorý sa snažil z nejakého odsúdeného daňového podnikateľa alebo podvodníka vyžmykať ďalšie informácie, čo ako keby sa javilo, že to je na pochvalu. To sa všetko dá
Čiže ale sa pýtam, spôsobom ako to procesným, hodnotíte? môžem to hovoriť, spôsobom, ktorý je procesný a ktorý je potom použiteľný. Keby to bol spravil tak dostane pochvalu. Ale tam je podozrenie, že bolo porušené viacero procesných ustanovení a keď ho nazývate takým elitným prokurátorom, to tiež by som ako povedal, že aj elitnejších poznám na špeciálne prokurátore a ďaleko lepších, hej, ale tým, že sa niečo stalo také elitný, tak to ako o tom by som sa vedel vami dosť dlho diskutovať, ale keď má informácie, on je povinný dokonca reagovať, ale spôsobom procesným a nie tým, pre ktoré bolo začaté trestné stíhanie, ktoré, ak sa potvrdí, bude problém. Čiže a kde tam bolo spravil chybu? Prosím? Kde spravil chybu? Ako chcete spis rozoberať, alebo porušil viacero procesných ustanovení, ktoré sa týkajú spisovania zápisnice pri trestnom oznámení. Tak pán námestník možno by mohol... Ja len môžem doplniť pána generálneho v tom rozsahu, že vzhľadom na to, že dokazovanie bude ďalej prebiehať, je viac ako netaktické a nevhodné uvádzať, akým spôsobom konkrétnym mal porušiť a ktoré ustanovenia, či už zákona o prokuratúre alebo trestného poriadku. Toto všetko bude predmetom dokazovania. Prokurátor trestného odboru vydá pokyn, ktorý bude záväzný pre prokurátora krajskej prokuratúry. A podľa neho budú postupovať. Možno je veľká škoda, ale na to má právo pán Špírko, je veľká škoda, že on sa potom odmietol vyjadrovať k tej veci. Možno, keby sa bol vyjadril a povedal svoje argumenty, tak tam vzniknú ešte väčšie pochybnosti, či to je, alebo to nie je dôvodné. Ja by som sa chcel opýtať, Heďko, televízia Markíza. Vy ste to už trochu naznačili, ale chcem sa predsa len konkrétnejšie to zvedieť. S tými prípadmi, ktoré mu boli odobraté na kontrolu, s tým bude teraz čo? Oni sa mu vrátia, alebo sa mu nemusia vrátiť vôbec, alebo bude v nich pokračovať? Zatiaľ sú mu pridelené. Čiže stále sú jeho? A po kontrole mu môžu byť aj odobraté, alebo aký je tam postup? Odobraté by mohlo byť aj vtedy, pokiaľ sa zistí, že konal v niektorých veciach nezákonne, teda prvé, alebo že tam vzniklo podozrenie záležitosti aj v súvislosti s tým, čo stalo. Iba vtedy. Inak tie veci bude robiť ďalej on. Čiže on teraz normálne reálne na nich môže robiť, aj keď sú mu odobraté, alebo musí čakať, kým mu tá kontrola skončí tých spisov? Tak ja dúfam, že skončil, ale to sa potom tu, pán špeciálne, pýtate. Ja neviem, koľko mu ich zobral, ak ich skontroloval a okrem tohto jedného, ktorý je inkriminálny, ak tam nič nezistil, tak bohužiaľ, ale tak bohužiaľ, chvála Bohu, nie je dôvod, aby ich nerobil. Len to stále spájate s niečím. Toto bolo úplne iné veci, hej, kde pán Špírko realizoval jedného daňového podvodníka, prepáčte za výraz. Áno, ale to je známa vec. Ale prečo mu to zobrali? No ale prečo? Lebo tam došlo trestné oznámenia, že tam bol absolútne nezákonný postup, to tvrdí advokát, to tvrdí obvinený. A pán Špírko robí 16 rokov prokurátora, ak tam bolo viacero porušení procesných, viacero, podotýkam, tak potom ako, ja neviem, či 16-ročný prokurátor, keď spraví jedno, stáva sa. Keď spraví viac. Ale ja hovorím, keby bol pán Špírko, sa bránil hneď tým, ja som mal s tým rozhovor dokonca, hej. Keby sa bránil hneď tým, čo povedal mne, tak možno by to bolo úplne inak. Možno, hovorím. Ale to všetko bude dokazovať. Nikto nekázal niekomu, že keď tam príde to oznámenie, alebo nebolo za jeden deň, toto ako zase preháňate, to bolo 23 dní, či koľko? 23 dní. Takže to tiež je informácia, že za jeden deň hneď, to je pravda. Takže teraz bude mať pán Špírko možnosť sa vyjadriť, povedať svoju obhajobu a možno sa zase bude dokazovať niečo iným smerom, čo nám doteraz to nepovedalo. Lenže, viete, ak sa hovorí, že nemému decku ani vlastná matka nerozumie. Že? Ešte, ak sú nejaké otázky? Ak nie sú otázky, ďakujem pekne. No, tak ešte. Príde tá pán Kovačič? Príde. Ja ešte... Len sa chcem spýtať, keď sa riešil ten extrémizmus, či náhodou nie je nejaké rozhodnutie už v súvislosti s Kotlebovou stranou? Tak to vám poviem.
Ak sa tam niekedy niečo podá, tak to musí naozaj sedieť. Musí to byť pripravené tak, aby sme sa neblamovali na tom súde. Teraz sa čaká na znalecký posudok a pred 2 týždňami bol u mňa na porade pán policajný prezident, ktorý povedal, že majú nejaké ďalšie informácie, ktoré by nám mohli pomôcť v prospech toho návrhu. Tie informácie, keď sa dodajú, sa vyhodnotia a sa vyhodnotí znalecký posudok. Len ja neviem, ako tu všetci sedíte, je vám jasné, že aj keby tá strana bola rozpustená, oni v parlamente ostávajú. Že? A podať návrh, ktorý by nebol úspešný, to znamená, že pán Kotleba bude mať o 20% viac hlasov, ako má doteraz. Lebo by to bolo vnímané, že ho chceme za každú cenu zničiť. A to si ja nedovolím. Pokiaľ budem mať na stole to, že je tam dôvod. Ja sa pýtam jednu vec, veď oni už raz pod iným názvom boli rozpustení, hej? Legálne boli rozpustení, oni si zmenia názov, tí istí ľudia, ten istý program a znovu zaregistrovaní. To je normálne u vás? Ja sa chcem ešte spýtať k tomu Bašternákovi, čo súvisí aj s vami, že So mnou, hej? generálnou prokuratúrou. Poslanec Rajtar podal trestné oznámenie tu u vás, Áno, to sa ktoré koná. súvisí so staviteľmi. Môžem dohovoriť, to sa koná, to má povie Kováčik, má pripravenú informáciu aj pre vás. Dobre? Za chvíľočku. No, som sa chcela spýtať, to skončilo na okrese, že či to je rozumné, keď NAKA vyšetruje Bašternáka, či by nemala vyšetrovať všetko naraz, spolu, všetky podozrenia. Viete, máme nejakú vecnú a miestnú príslušnosť. Pokiaľ to pôjde tam, kde to vecne patrí, ja to nemám dôvod spochybňovať, pretože keď ja to niekde zoberiem a dám to, tak budete prvá, ktorá bude písať, že zasahujem do kauzy. A zdá sa, že keď zasahujete do kauzy, že to má nejaký zmysel v poslednej dobe. Prečo? Že keď zasahujete v poslednej dobe do kauzy, že zdá sa, že to má nejaký význam. Vtedy, keď treba, vtedy zasiahnem, keď vidím, že tá kauza ide dosť iným smerom. Na to som tu. No len keď tu je podozrenie z daňových podvodov pri stávaní Bonaparte a zároveň sa vyšetrujú daňové podvody pri Five Star Residence, prečo sa to nespojí do jedného prípadu a nevyšetrujú to tí istí policajti? Pani to po slovensky hovorím? Bude tu pán Kováčik, ktorý to realizuje, nech sa páči, on odpovie. Dobre? Za chvíľočku, trochu trpezlivosti, dobre? Ja by som chcel ešte jednej veci a potom nakoniec ešte ďalšie, také súkromné, aby ste všetci boli spokojní a kľudní, lebo čo síce nemusím hovoriť, len to poviem. Boli informácie, že teda prokuratúra, vlastne ja a Kováčik, vyvolávame vojnu medzi nami a policajtami. Ešte naposledy som si čítal článok jedného vášho pána kolegu, tak ten neviem, či teda je mimo, alebo tu nežije. Si pozrite moje správy každoročné o činnosti prokuratúry. Ani v jednej som nepovedal, že všetko je na polícii v poriadku. Vo všetkých dostali policajti to, čo im ale zaslúžené patrí. V tejto bolo pomaly toho najmenej. A tam bolo na 3 miestach spomenuté, bolo tam kevúčko, že posudky trvajú dlho, pomaly, ale tam bolo aj B, že ich majú strašne veľa, že niekto by sa mohol pokúsiť aj kúpiť v riadnom výberovom konaní nejakú techniku, ktorú oni postradajú. Sú prieťahy na strane policajtov, ktoré sú aj objektívne a subjektívne. Objektívne sú také, že aj tak sú stále poddimenzované. Ďalší, že za to nemôžu tí policajti, že ich vzdelávaniu je venovaná minimálna pozornosť. Ja mám niekedy pocit, že viac policajtov vzdelávame my, ako tí, ktorí ich majú. Máme semináre, máme k extrémizmu, máme k násiliu domácemu, máme... A to, keď chceme nejaké výsledky, tak my im robíme semináre. A bohužiaľ, toto nie je cesta. Nemáme svoje roboty dosť. Za ďalšie, ja neviem, keď si niekto uvedomí, že treba nastaviť ten systém tak, aby do polície išli ľudia, ktorí majú právne vzdelanie. Samozrejme, to by muselo zase nastať trošku nejaké zvýšenie nejakých výdavkov, lebo za ten plat, ktorý tam je, tam nikto nepôjde. Ale ja tvrdím, že keby si vychovali policajti takých, ktorí majú aspoň v tých vyšetrovačkách, ktorí majú právnické vzdelanie, tak sa im to vráti.
vráti sa im to v tom, že kauzy budú skôr skončené, budú lepšie skončené, bude to odbornejšie robené. A tretia výčitka bola, že sú prieťahy vďaka tomu, že jednak tomu, najmä na tých skrátených, tí chodci tomu nerozumejú. Kauzy sú niekedy skutkovo a práve náročné. Sú aj takí, ktorí dostanú síce pokyn, inštruktážny pokyn, nesplňajú, ale ja to nepovedal, že to je na celej polícii. Na polícii a na tých zložkách vyšších je veľa ľudí, ktorí sú odborne schopní a ktorí robia. Takže tú vojnu medzi policajtami a nami sa mi zdá, že chce niekto vyvolať. A to neexistuje. Pokiaľ ide o inšpekciu, ktorú spomenul vo svojej správe pán špeciálny prokurátor, neviem, či to bolo zrovna miesto vhodné, správa činnosti, aby sa tam riešila inšpekcia. A keď ju tam riešim, tak tam dávam nejaký taký ako aspoň nástrel toho, ako by to malo vyzerať. Ale táto otázka je na dlhšiu debatu, to sme my, spravodlivosť a polícia. A potom by som išiel s tým, že zatiaľ bola inšpekcia označená ako zákona, ale tie nie podozrenia, ale stále ako tie narážky, že je to závislý orgán od ministra a toho sa nezbavíme, pokiaľ sa tento systém nezmení. No a ten sa zmení dvomi spôsobmi. Buď tak, ako to máme v Čechách, že inšpekcia bude úplne inde, bude to samostatné niečo a bude to odpovedať priamo vláde. Alebo my sme schopní a ochotní, aby sme trestné činy policajtov vyšetrovali my. Celé. V rámci dokazovania, v rámci výsluchov. Samozrejme, to by potrebovali nejak zmeniť štruktúru na krajských prokuratúrach. A minimálne na 3 krajských prokuratúrach, to je západ, stred, východ, urobiť oddelenia, kde budú prokurátori, ktorí budú vyšetrovať len toto. A inšpekcia ako taká, ak by existovala, tak maximálne poskytovala nejakú podporu, hej, pri predvádaní ľudí a podobne. Aj to sa dá. Viete, toto keď si väčšina z vás nepamätá, toto keď si robili tzv. Vyšetrovateľe prokuratúry. Neviem, koho to napadlo, že ich zrušil, neviem, pretože oni si robili tieto veci všetky sami. A neboli tam žiadne podozrenia a žiadne tlaky, pretože si nikto nedovolili za prokurátorom, ktorý to vyšetroval. Takže ja tu vidím 2 modely. Ten, ktorý som povedal, ktorý je v Čechách, alebo tento, ktorý sa dá u nás spraviť. Ale to je vec na diskusiu, ale hovorím, opakujem, inšpekcia je tam predsa stanovisko kolegia, inšpekcia je zákona, ale je čas, aby sa predišlo kadejakým aj podivným rozsudkom, ktorý niekto stále neuznáva, že je tam to stanovisko kolegia. Aby sa tomuto raz naozaj predišlo, no tak spraviť treba toto. A potom už ako, neviem, kto povie, že je závislá od ministra vnútra. Ja neviem, ešte Kovačíka treba zavolať, lebo... Nemusíš dávať mikrofón. Stane drobné jašenie. Zavolať im, myslím, že... Neviem, či neušiel, tak je to... Už len na doplnenie pána generálneho prokurátora. Údajné problémy s políciou sú identifikované na stranách 23, 35, 39 a 42 správy, aby ste vedeli. Takže sú tomu venované len jednotlivé odseky a tak ako pán generálny povedal, týka sa to len okruhov rýchlosti trestného konania v štádiu pred začatím, to znamená rýchlosť konania a rozhodovania o trestných oznámeniach, rýchlosť konania po vznesení obvinenia a samozrejme materiálno-technické a personálne problémy v súvislosti s expertíznou činnosťou. Kriminalistickou expertízou. A ešte by som tak, tento briefing bol ako veľmi rýchly potom, ako som doručil uznesenie pánu Špírkovi preto, lebo už vidím, že nastúpia 3 rytieri v lesklej zbroji a budú sa predbiehať pred mikrofónom, ako oni zabezpečili, že pán Špírko, že bolo zrušené obvinenie, čo je nezmysel, čo je totálny nezmysel a čo je politické zneužívanie. Ja neviem, veď ja nikomu neberiem, nech si v rámci toho politického boja, nech si niečo robí, ale nech nezneužíva trestné konanie. A práve preto, že to nastane, sa budú predbiehať, ktorého to je zásluha, že to zrušilo. Ani jedného z nich. To skôr mu škodili.
Doslova to je generálna prokuratúra, ktorá to vyhodnotila absolútne nestranne a objektívne. Takže je tu medzi nami pán špeciálny prokurátor. Neviem, ideš sa vyjadriť priamo teraz? Dobre, takže na otázky, ak máte otázky na pána špeciálneho prokurátora, Ideme. tak ideme na to. Monika, ideš. Že vy máte z toho zábavu. Nemám z toho veľko, vy tu mňa cvičíte, tak tu máte adresátora. Ja som vám svoje povedal, my sme začali sa konať, začali sme zabezpečať, sa to otvorilo a ďalej koná ten doma, ne? Pán Kováčik, vy si čo myslíte o konaní pána Špírka, že zaslúži si pochvalu alebo podľa vás pochybil? Ja si o konaní pána Špírka nemyslím nič. Je vecom orgánov činných v trestnom konaní, aby vyhodnotili konanie pána Špírka. Rešpektujem každé rozhodnutie. Vy ste pochopili, som povedal, prečo tu nebol pán Kováčik pri prvej časti? Že pán Kováčik bude ako svedok, tak sa láskavo nepýtajte na to, čo si myslí dopredu, keď bude vypadať ako svedok. To ste pochopili, som povedal na začiatku. To som nepochopila, že sa na to nemôžem opýtať. No nemôžete. Ako svedka dopredu to vy počúvate? Je to jeho priamy nadradenie. To je pravda, ale bude svedok, vám to opakujem. Dobre. Pán Kováčik, ako pokračuje vyšetrovanie pána Bašternáka? A chcela som sa spýtať, je viacero trestných oznámení v tejto kauze. Aj napríklad pán Rajtar podal trestné oznámenie tu na generálnu prokuratúru kvôli pánovi Bašternákovi ako staviteľovi Bonaparte, kde tiež je podozrenie z daňových podvodov a skončilo na okrese. Že či by nebolo rozumné, keby ste si všetky podozrenia týkajúce sa pána Bašternáka spojili a zobrali pod seba, a teda prečo nebolo nikomu ešte vznesené obvinenie? Čo sa týka konaní pána Ladislava B., všetky tie oznámenia, ktoré boli dané, čo ja mám vedomosť, tak vo všetkých sa koná. V prvom rade to bola tá prvá vec ešte z roku 2014, tam bolo v apríli tohto roku začaté trestné stíhanie. Doposiaľ, čo mám vedomosť, tam bolo vykonaných okolo 45 až 50 úkonov v rámci výsluchov svedkov, vyžiadaní si materiálu z daňových úradov, dožiadaní do zahraničia ako do Maďarska, do Rumunska. Tam sa veľmi aktívne koná v tejto veci. Jednu vec, ktorú podával pán Rajtar, trestné oznámenie, ktoré dával ale na KUFS, ktoré bolo odstúpené na NAKU a znaky bolo odstúpené k nám, tak som požiadal pána generálneho prokurátora o vydanie opatrenia podľa paragrafu 51, nakoľko sme boli toho názoru, že tá vec súvisí s vecou, ktorá sa už realizuje na úrade špeciálnej prokuratúry. Takže pán generálny vydal tam opatrenie podľa 51, tak ako vy hovoríte, že bolo lepšie. Ale pani redaktorka, nie vo všetkých veciach sa dá takto ako postupovať. To je výnimočné opatrenie. Takže ja mám vedomosť o tom, že niektoré veci robia sa na okrese, niektoré sa robia u nás, ale je to podľa tej príslušnosti a hovorím, a tu sa usúdilo. A v podstate aj tá požiadavka taká bola, že by to vecne mohlo súvisieť, tak preto sme si toto zobrali. Takisto sa koná v tých veciach, ktoré vy ste v podstate svojím spôsobom oznamovali, že malo dôjsť nejakému korupčnému konaniu zo strany pracovníčok daňového úradu pri vykonávaní kontroly tej pôvodnej veci, keď vykonávali kontrolu pána Ladislava B. Plus potom na KUFSE, že malo dôjsť nejakému ovplyvňovaniu, vydieraniu alebo nejakým spôsobom pracovníkov, kde bola spracovaná sťažnosť proti uzneseniu o odmietnutí, ktorá nebola podaná, tam sa takisto koná. Takisto sa koná aj vo veci, ktorá sa týka ďalšieho bratislavského podnikateľa, pána K. Čiže aj tam sa koná, aj v týchto veciach. Vo všetkých týchto veciach je naozaj sú vedené vyšetrovania, niektorí boli začaté trestné stíhania, niektorých sa zhromažďujú materiály. Len treba si uvedomiť všetkých týchto veciach, ktoré sa týkajú daňových trestných činností. Je tam enormne veľké množstvo toho materiálu, čiže ten materiál sa zhromažďuje a musí sa vyhodnotiť. Mám vedomosť takú, aby aj na urýchlenie konania pán riaditeľ Národnej kriminálnej agentúry požiadalo vytvorenie v podstate takého tímu ľudí, ktorí by mohli pracovať aj na týchto otázkach, aby bolo urýchlenie konané v týchto veciach. Takže vo všetkých týchto veciach sa koná. A teda zatiaľ tam neexistuje také dôvodné podozrenie, aby ste niekomu mohli vzniesť obvinenie? Pani redaktorka, ja nedozorujem ani jednu z týchto trestných vecí, takže nejak bližšie sa vám k tomu vyjadriť neviem, ale nebolo mi signalizované, neviem o tom, že by tam sa pripravilo znesenie obvinenia. Neviem, naozaj neviem. Ale vychádzam z toho, že
Moje informácie nie sú úplne podrobné, pretože nevykonávam dozor v týchto trestných veciach. Viete, lebo keď to porovnám s kauzou, ktorú teraz nemôžem spomínať, ako povedal pán Čižnár, kde niekde sa vznesie pani obvinenie redaktorka, sú veci okamžite len pri trestnom neporovnateľné. oznámení Sú veci inde sa neporovnateľné. Vy nevznesie. nemôžete miešať hrušky s jablkami. Sú veci absolútne Povedzte neporovnateľné. B, jak to dopadlo to obvinenie. Že? Máte tak, že sú tam dôkazy nejaké, kde závisí, dajme tomu, na 2, na 3 ľuďoch, ktorí sú vypočutí a máte materiál, ktorý máte okamžite k dispozícii, ktorý sa dá vyhodnotiť, dajme tomu, za 48 hodín. Takže tam sa musí rozhodnúť, ale máte veci práve aj takéhoto charakteru, či už to máte ekonomická trestná činnosť, daňová trestná činnosť a tak ďalej, hospodárska trestná činnosť, kde musíte spolupracovať aj v rámci viacerých štátov a musíte zháňať materiály a až potom rozhodnúť. Takže to je taký zjednodušený váš pohľad na vec, ale nedajú sa hrušky s jablkami dávať dohromady. Niekde sa to dá, niekde to jednoducho nejde, bohužiaľ. To máte to isté aj v tej druhej veci pána R. Čiže sú veci, kde je určité konanie, tak sa rozhodlo v tom konaní, ale ako náhle sa dostanete do situácie, že hovorím, že musíte zháňať materiály a vyžadovať aj z viacerých štátov, alebo musíte pribrať znalca a čakať, až vypracuje znalecký posudok a tak ďalej, tak bohužiaľ tam jednoducho nie je možné takto, ako vy hovoríte, že niekde to spravíme za 48 hodín, niekde to nedokážeme spraviť za mesiace, bohužiaľ. Ja vám poviem ešte jeden príklad, môžem skočiť do rečí, hej? Pokiaľ o tú strašnú rýchlosť. Bolo podané trestné oznámenie na jedného politika, Smeráka, aby ste vedeli, hej. Došla na KP Bratislava a pani prokurátorka na základe oznámenia, ktoré malo neviem koľko, začala trestné stíhanie. Okamžite, hej. A keď som zisťoval, že teda v koľkých prípadoch, tak spravila predtým a potom. Viete, koľko ich bolo? Ani jeden. Tam sa nepýtate, prečo to bolo tak expresne spravené rýchlo. Keď mi dáte podrobnosti, opýtam sa. A KPBA, ešte opýtať. Ja sa chcem spýtať ešte, pán Kováčik, k tomu vášmu prvotnému zlyhaniu, keď tá kauza nebola vyšetrená. Nezlyhal som. Tak pán generálny prokurátor povedal, že ste to zastavili Nepovedal, že som zastavil, nepovedal, že som zlyhal. Že to bolo predčasne odmietnuté a že ste pochybili. No vidíte, a to je úplne niečo iné, ako zastaviť a zlyhať. No, ak niekto povie, že ste predčasne zastavili trestné konanie alebo vyšetrovanie. Neviem, to je zastavené, odmietnuté. Čiže podľa vás nepochybil pán Kováčik, ja keď to vám hovorím, že nevyšetril? tu spájate dva procesné inštitúty, ktoré nesúvisia. Je odmietnúť je rozdiel a zastaviť je rozdiel. Zastaviť môžete po začatí trestného stíhania. Odmietnúť môžete, keď sa robí preverovanie. Predčasne to bolo odmietnuté, ste povedali. Odmietnuté, Dobre no? hovorím? Nie je zastavené, tak. Predčasne to bolo odmietnuté. Tak, to máte pravdu. Ja som to pochopila tak, že to bola chyba, že to bolo predčasne odmietnuté. Dobre som to pochopila? Keď to je predčasne, tak asi áno. No, čiže pán Kováčik, podľa pána Čižnára ste spravili chybu a ja sa vás teda pýtam, že či si to uvedomujete a či nejakým spôsobom vidíte dôvod na nejaké vyvodenie zodpovednosti, že ste toho Bašternáka vtedy nevyšetrili. Nevidím dôvode. Ani ja sám seba nemôžem nejako postihovať. Podľa vás ste nepochybili, keď ste to nevyšetrili? Ja som nič nevyšetroval. Vyšetrovala vyšetrovateľka, vydala rozhodnutie, A vy ste ho vyšetrovateľka, bol mi schválili? predložený spis. Ja som bol v tom, že v tej dobe za daných okolností, za tej dôkaznej situácii, ktorá tam bola, to rozhodnutie bolo na mieste. Stále si to Viac sa myslíte? nevedím k tomu vrácať. Teraz je tam vedené trestné stíhanie, je tam začaté, vykonávajú sa úkony. Viac sa k tomu nevedím vrácať. Ešte Michal Hočko. Luisa Markíza, ja by som teda, keď už teda ty nič nemáš, nadviazal na kolegyňu. Keďže si myslíte, že ste vtedy rozhodli tak, že to bolo správne, teraz myslím, že pán generálny prokurátor naznačil, že sa to vyšetrovanie začína odvíjať od bodu, v ktorom sa to vtedy skončilo. Už ste urobili 40 až 50 úkonov, ako ste tu teraz povedali. Polícia, ja nie. No tak polícia, 40 až 50 úkonov. Tie sa nedali robiť už vtedy? Keď sa to robí od začiatku, tak sa to robí od začiatku. Čiže aj tie úkony, ktoré sa vtedy robili, robia sa teraz. To opakujete? No však keď sa to robí od začiatku, tak sa všetky robia od začiatku. Viete, keď sa začne trestné stíhanie, tak sa musíte úkony opakovať procesne. Dobre, a ešte sa chcem opýtať na prípadu teda pána Špírka. Nič teda, čo by mohlo vadiť. Ide mi o tie kontroly tých spisov, že či už boli teda ukončené a s akým úspechom. Je to interná záležitosť úradu špeciálnej prokuratúry.
Nebudem sa k tomuto vyjadrovať. Viete spovedať, koľko tých spisov ste mu, či iba ten jeden, ktorý súvisí s tým prípadom, ktorom bol Všetky obvinený? veci, ktoré mu boli pridelené. Všetky veci. A prečo boli nutné aj tie ostatné veci? Dosť dobre tomu nerozumiem, čo ste povedali. No lebo doteraz sa bavíme, aj keď sme sa bavili o celom tomto prípade, tak sa hovorilo, že celý ten prípad bola vyvolaná hystéria, ktorá sa mala diať. No ale pán Hečko, vy si uvedomujete, že prokurátorovi úradu špeciálnej prokuratúry bolo vznesené obvinenie? Vy si to uvedomujete, čo to je? A za čo mu bolo vznesené obvinenie? No snáď je len logické, že ako vedúci toho služobného úradu som si vyžiadal spisy a do tých spisov sa musím pozrieť. On nie je jediný, kde si ja vyžadujem spisy a pozerám sa. Dúfam, že takéto oprávnenie ešte snad mám ako vedúci prokurátor. A je to úplne normálne a logické. Nelogické by bolo, keby som to nechal tak a nechal by som tie veci tak, ako sú, aby som sa do nich ani nepozrel. To by bolo absolútne nelogické. Tam nejde o to žiaden hod na čarodejnice, ani popraviť pána kolegu. Absolútne nie. Len je logické, že keď takéto niečo tu je, a to bol fakt v tej dobe, tak jednoducho sa muselo na to reagovať. A jediná reakcia, ktorá možná na to je, že zoberiete a tie veci si pozriete. Ja si Veď to nie je likvidačné pre Boha živého nič, že jednoducho musí si človek tie veci pozrieť. Jasné, a viete aspoň povedať to, že či mu bol niektorý spis odobratý, alebo pokračuje v tých veciach, ktoré... Nič mu nebolo odobraté. Nič mu nebolo odobraté. Kolega momentálne čerpá dovolenku už druhý týždeň. Predpokladám, že v pondelok sa vráti do práce. Vráti sa do práce, spisy dostane naspäť, bude robiť naďalej. Ja si myslím, že nie je problém, teda keď pán špeciálny tú kontrolu končí, v prípustnej možnej miere informovať, či tam boli ste nejaké pochybenia, ale neboli. Či? Ja v tom nevidím. Ja by sa to robím. Najprv si to musí vyriešiť s pánom kolegom a nie cez noviny a cez novinárov mu dávať odkaz. To dúfam uznáte, že najprv sa musím s tým porozprávať o tých veciach. Tak zase... Keďže čerpe dovolenku, tak ja môžem až od pondelka. Zase on nám odkazy cez novinárov neodozdával. Pravda, že keď dal uznesenie pánu Šámkovi, sú dvaja priatelia, tak oslovilo. A to skôr bola podľa mňa trošku predčasná reakcia pána Šámka, nie pána Špírka. Môžem sa ešte spýtať, že ako sa vám pracuje, keď je ministrom vnútra Robert Kaliňák, keď je v konflikte záujmov, že vlastne aj jeho vyšetrujete a... Ja ho nevyšetrujem. Vaši podriadení. To ho vyšetrujú. Ako to vy vnímate, že ministrom vnútra je človek, ktorý podnikal s pánom Bašternákom, ktorého musíte teraz vyšetriť, že za akých okolností kupoval od neho podiel, či to nie je konflikt záujmov a či by nebolo lepšie, keby odstúpil z funkcie? Môžem povedať, kto má v tejto republike vyšetrovať, ako okrem policajtov? Povedzte mi, kto? Tak napríklad, keď bola kauza Hedvigy Malinovej, tak pán Trnka vyšetroval sám tuto na generálnej prokuratúre. Tak to aj dopadlo. Tak to aj dopadlo, že vyšetroval 6 rokov a nevyšetril nič, hej? A sa to naťahovalo. Ja sa pýtam teraz na váš názor, že aký je váš názor? Že keď toto vyšetroval Trnka, tak to aj dopadlo. Ja nehovorím, že to máte vyšetrovať. Ja sa vás pýtam, či si nemyslíte, že Kaliňák by mal odstúpiť z funkcie. Toto odo mňa nechcete. Ja nebudem niekomu neodporúčať, že má odstúpiť z funkcie. To ako to už sem, neťahajte politiku, zase vám hovorím. Ja som sa ešte pána Kováčika chcel spýtať. Pán Kováčik, kedy skončíte kauzu Gorila? A pán Kaliňák sa nedávno vyjadril, že by ju chcel zverejniť. Keď ju skončíte, vy s tým súhlasíte? Prosím vás, pokiaľ si dobre pamätáte, keď som bol v Národnej rade, tak som dal prísľub pánom poslancom, že po právoplatnom skončení ja sám požiadam o vystúpenie v Národnej rade a budem informovať Národnú radu poslancov, budem informovať aj verejnosť, určite budú tlačovky, bude ich niekoľko, kde budem podrobne informovať o všetkých veciach. Tento prísľub som dal. To, čo povedal pán Kaliňák, to sa pýtajte pána Kaliňáka, ja neviem, ja môžem hovoriť iba za seba, čo sa toho týka. Čo sa týka, keď ich ja vyšetrím, ja nevyšetrujem a vysvetľujem to už 1000 razy, vyšetruje polícia, ja nevyšetrujem, ja dozorujem. Ja som nepovedal, že vyšetrujete. Ja som povedal, keď skončíte kauzu Gorila. Aj pán Šuferský povedal, že máme vrahov tupého či Valka do 2 mesiacov. Doteraz. Gorila, ja som sa vyjadril. Gorila podľa môjho názoru je takmer ukončená. Čaká sa na právne pomoci. Tých právnych pomoci prišlo niekoľko.
prekladajú sa, niektoré sú preložené, niektoré sa prekladajú, ešte niektoré prídu, spis vráti vyšetrovateľovi, porobí sa tam niekoľko ďalších úkonov a podľa môjho názoru kauza Gorila sa bude môcť ukončiť. To je môj názor. Uvidíme, či niečo z toho zahraničia by prišlo také zatiaľ, čo mám ja vedomosť z tých dožiadaní, ktoré sa vrátili, nič takého zásadného, prevratného tam nie je, čo by zmenilo nejaký spôsob. Takže... Nech sa páči. Vy ste spokojní s tým, ako sa zatiaľ vyvíjala tá kauza? Neviem, čo si podstavujete pod pojmom, ako sa vyvíjala kauza. Nie som spokojný, že každý nám do toho zasahuje, každý nám do toho kecá, nikto nevie, čo v tom spise je. Nikto nevie, kto v tom je. Okrem vyšetrovateľov a mňa nikto nevie, čo tam je, ale každý je múdry a každý nám do toho zasahuje. To áno, to som nespokojný s tým. Pretože vec, ktorá je živá, by sa nemala takto pranierovať a tak ďalej. Počkajme si na výsledok. Ja si myslím, že tie výsledky sú tam. A budem o nich informovať. Keď sa sťažujete na novinárov, keby sme nenapísali... Ja som povedal novinári, ja som povedal každý nám do toho kafre. Nenapísali o Bašternákovi, tak dnes žiadne nové vyšetrovanie nebeží. Posledná otázka, Anna Mária. Posledná otázka. K tej záležitosti, ktorá sa týka pána Špírka a pána Vargu, tam sa spomínali dve záležitosti. Jedna mala smerovať voči policajtom, tam mi inšpekcia potvrdila, že sa na tom robí. No. Ale druhá vec sa mala týkať nejakého konania v súvislosti s IT tendrami na ministerstvo vnútra. Tam je tiež začaté nejaké stíhanie v nejakom... To bola zápisnica, kde v podstate po predložení, lebo do registrov pokyn na zápis dáva vedúci prokurátor ako špeciálny prokurátor. Ja po úkone, keď mi táto zápisnica bola ukázaná, dal som pokyn na zápis, pridelil som mi pánovi Špírkovi a udal som ústny pokyn pánovi Špírkovi, koho musí vypočuť. Len bohužiaľ nastala tá situácia, ktorá nastala, takže aj tento spis svojím spôsobom bol zaistený pre účely trestného konania, takže momentálne v takomto slova zmysle, ako vy hovoríte, nie. Ak sa ten spis vráti, takže v podstate tam už pán Špírko nestihol. Tam spravili iba jeden úkon a ďalší už nestihol. Že ale aj tieto prípady, ktoré sa týkajú pána Vargu, sa vrátia pánovi Špírkovi? Aj tie, pre ktoré bol teraz obvinený? Nechcem prejudikovať, či všetky, ale on tam vykonával dozor. Tam v tej jednej veci je už začaté, tam sú dve uznesenia vydané. To je tá inšpekcia. Tá inšpekcia. Pre aké skutky sú tam vo veci? Pre aké skutky je tam začaté vo veci? Ja, čo mám vedomosť, tak je to v podstate podozrivé osoby mali nejakým spôsobom vynášať informácie pre určitých ľudí o pripravovaných úkonoch, pripravovaných konaniach zo strany polície voči páchateľom. Ďakujem. Ešte jedna vec, ako aby sme si boli na čistom. To, čo bolo uvedené v tej, bohužiaľ to musím nazvať, v tom nezákonnom výsledku pána Špírka, zatiaľ nezákonnom, tak vyzerá tie skutočnosti. No tak si nemyslíte, že to sa ako nechá tak, že sa nebude preverovať, lebo aj to ste mali už tendenciu, že sa to zakrývať nie je. Prosím? No, v tej, ktorú spisoval pán Špírko a kvôli ktoré má problémy. A tie údaje, ktoré tam dal pán Varga, tak vám to hovorím, že sa budú normálne preverovať, sa posunú, takže aby ste zase nemysleli, že to ako keď tá zápisnica bola absolútne procesne, zatiaľ to vyzerá absolútne procesne nezákonne urobená. A boli tam aj iné snahy, ktoré sa preverujú, teda, že nie len nezákonne urobená, ale aby bola posúvaná niekam, tak nejde o to, čo tam bolo uvedené. A to všetko sa bude preverovať. Takže, aby sa to zhrnuli, urobte si názor, aký chcete. Na to som si zavolal, že ja som vám to povedal objektívne, ako to bolo so Špírkom, ako teraz vyzerá Špírkom, teda, že v akom to teraz štádiu, hovorím, po obede budem čakať, traja likieri, ktorí sa budú predbiehať, vďaka komu to bolo zrušené. Ani jednému z nich, aby ste vedeli, vďaka tomu, že na generálnom prokurátor bol zaujatý absolútne objektívny a nestranný postoj a bolo rozhodnuté tak, ako bolo rozhodnuté. A ešte na záver vám poviem jednu vec.
čo by som vám povedať nemal, lebo je to iba moja súkromná vec, ale keďže niektorí z vás oslovili môj hovorkyňu nieraz, teda, že či je to pravda, že mám rakovinu a zomieram, to ako, neviem, ktorí ste boli. Šíria to moji kolegovia, možno si to niektorí prajú, no ale zatiaľ musím sklamať, aby ste sa museli pýtať. A zatiaľ bolo potvrdené, že nemám rakovinu, mal som veľké problémy pred 2 mesiacmi, hej. Nepotvrdili sa. Teraz v septembri začiatkom idem na ďalšie kontrolné vyšetrenia, takže bohužiaľ musím sklamať tých, ktorí mi to prajú, asi za to, že musia robiť. Toto som povedať nemusel, to aby ste vedeli, aby neboli zbytočné dohady, také ako tu kolujú, úvodovka ako s Kapiňom. Po letnej prestávke dnes poprvý raz zasadla vláda k rokovaciemu stolu. Predseda vlády